Peťo, ja štartujem. Zatýkame Peťo Komor. A jeho dva kubíky, jeho prvé zastavenie. A keď by sme mali ešte dostatok síla, my sme zastavili aj blízia tuta. Rôzne vyzerajú tú búrku. Zatlieskame, sme na 40. A verím, že to nie je koncová stanica Peťa Kobora. Časový limit sú 2 minúty. A Peťo Kobor. Yeah. Pripomínam, časový limit sa nemení, ostávajú 2 minúty. Dĺžka trate sa rovnako nemení ani šírka, akurát sa mení záťaž. V prvom kole to bol jeden kubík, v tom druhom kole už 2 kubíky. Mišo, Mižo. Chlapci sa stále kričte, stále pozbudujte. Koľko to ešte máme, Jožko? Raz to má smolu, ten kôň ti neodpovie, čo je. Pozor na presľa. Paľo ma filmuje, tá počkaj. Koľko je? Reda, vidiaj. No. Nasnímaný. 4 aj 2 cm, 3 cm. 4 metre 3. 4 metre 3 cm.
A bez potlesku to sa nestáva vo Svetlári. Jurko Karitu, Teo Gaspa, Vladko Zimný. A budúce mažoretky Brezovica, Ubľa a Pavlovce. Áno, výborné dievčatá. A máme už asi 15 cm. Jurko, ale to je málo, sme zvyknutí na metrové vzdialenosti. Takže máme zatiaľ jedného postupujúceho. Zatieskáme Jurajovu prvnú zemienie. Právi svojich koníkov potrebuje na svoje činovnie. A bolo by škoda, ktorý sa vám nepodarilo obhájiť 1424. miesto a dnes má nádejšie pozor na páce. Pozor na páce, chlopci. Vlaco, za tyči nielen mocný, aj šikovný. Pripomínam, časový limit sa nemení, zoradte si ich tak, aby to bolo súhlasné. Teraz sa to podarí, teraz to spôsobne. Čaňo! Tak by som ho švinko, ale nemôžem. Nie preto, že by som ho švinko, ale s účinným hodinkom. A nie to môžem, že by si vyhnú. Ďalší meter pribudol. Konečne, Saňo. Ďalší 10 cm. Ale Jožko to ešte určite nevzdáva. Ďalší 2 cm. Najkrajšie odmeny kúma a pomocník, všetko majú rovnaké. Ďakujeme, pán Lorec Schneider! Výborný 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 pán Lorec Schneider!
A neskutočná spolupráca a pomoc ostatných furmanov. Jurko Charitút a Lacko Ďurica ochotne pomáhajú. No podianko, Jurko, opatrne. Dede ti stúpi kopačka na nohu. Isté! No takže burku sme odohnali. Pozor na kresľaja. Áno, lebo prezujali. Áno, áno, hlavne sa spôrti rekrom. Ale vyvieraj ešte točku s konzolí dozadu. Dopredu poďte. Opatrne. Je maximálne dôležitý. Koníky je potrebné ukľudniť. Áno, Jurko pomáha. Už mám pripraveného šoféra, bo ja mám vyberať, baterku aj tak musí byť pri dekorácii. Tam je. A myslím, že tej radosti tu bolo dnes naozaj dosť. Dokonca sa mi to rýmuje. Mávo Nebus, Artus a Bovania. Výborné, inteligentné konie. Koníky sú staré, dobre vystavené. Jano skoro stráti hlas, tak ho zastupuje, poď bude! Všetci! Jano! A dopredu. Josko, koľko ešte máme? Jo! Jano, poď! Wow, sme takto najračiačke. Pripomínam Jano Sáčo Has. Tak pomôžu, prosím vás. Jo! Sedem, nikto nepočuť.
Ja!